Ahoj, tu vůle hodina slovenčiny? Áno. Sa chvíli usasačne. Ja som Carmen a som so Sevily. A ty? Ja son Ricardo a son mese Puerto Rica. Rád ja spoznavam. Ako sa ti páči na Slovensku? Sakiaľ som toho veľa nevidela. Len Bratislavu. Ej je to veľmi milé malé mesto. Aha, ide usiteľka. Dobrý deň, som vaša učiteľka, volám sa Zuzana a som z Bratislavy. Ahoj, Susana. Ahoj, Suska. Vítajte na hodine slovenčiny. Bienvenidos en la clase de eslovaco. Ako sa voláte? Ja son Ricardo a son mese Puerto Rica. A ja som Carmen a som so Španielska. Prečo sa povie ese Puerto Rica nie so Puerto Rica, keď sa povie so Španielska? Lebo predložka z, ktorá zodpovedá španielskej predložke de, sa ľahšie vyslovuje pred slovami začínajúcimi na s, š, z a ž, keď ju zmeníme na zo. Aha, tak si ja son Ricardo ese Puerto Rica, so San Juan. Presne tak. A ja som Carmen, som so Sevilla, som so Španielska. A ese akým pádom sa viace predložka zeta? Nie zeta, ale z. Z je predložka s genitívom, s druhým pádom. Vyjadrujeme ňou často pôvod vecí alebo ľudí.